Martinka, ahoj. Ahoj. Čau, to je Ďuro a Ďuro. Martina, čo robíš teraz, povedz? Teraz som v robote. V robote si. No, predstav si aj my. Áno. No a ty si sa zapojila do našej súťaže Rozosmej Ďura a Ďura. Áno. Tak sme si povedali, že ti zavoláme a že to skúsime. Áno. S tebou. Ďakujem. No, vieš, aké sú pravidlá? Čiže máš 30 sekúnd na to, aby si nás niečím vtipným rozosmiala. Keď sa ti to podarí, máš tablet a k tomu SIM kartu od Tesco Mobile. Ďakujem. Môže byť? Áno. No počúvaj, Martina, máš pripravené, čo máš pripravené? Nejakú príhodu z detstva alebo niečo z práce? Nie, nie, to ja som si nedávno bola do... No, ne, vidíš, nehovor, ako len sme zvedaví, že z akej oblasti je tá sranda. Ja vo fotostúdiu sa mi stala. Á, dobre, vidíš. No počúvaj, teraz ti vysvetlíme tú drobnosť, lebo my sa technicky ešte musíme napiť tej vody, aby sme boli pripravení. Aha. Čiže my to urobíme tak, že my keď budeme pripravení, tak sa spustí časomiera. A ty ju budeš počuť a to znamená, že už môžeš hovoriť, pretože my keď budeme mať plné ústa vody, už my ti nemôžeme povedať, že teraz. Dobre. Dosť ťažko. Dobre. Sa rozpráva s plnými ústami, sama asi vieš. No. Dobre, čiže Martinka, my ideme teraz sa napiť vody a keď sa ozve časomiera, už začni a máš 30 sekúnd a držíme. Dobre. Ti palce. Dobre. Tak ideme na to. Až tak na zdravie. Úroveň. Rozosmej Ďura s Ďurom teraz. No ja som si išla dať vyrobiť nedávno fotky do fotostúdia a mala som na sebe len tielko, lebo bolo leto a pani mi vraví, že a vyrovnala som to na stoličke, sadla som si oproti nej, pani mi vraví, že dole ramienka. Počúvaj, stačí, dosť. Iba platia skúšim mať. Dosť, Martinka. Máme pre teba šokujúcu informáciu, vyhrávaš tablet a SIM kartu. Áno, ďakujem. Môže byť. Ja som taká šťastná. No, my tiež teda. My tu momentálne sme mokrí. Ja som to nevydržal, priznávam sa. Ja som bol ten, čo to nezvládol. Ďakujem pekne. No, vyzerám dosť desne teraz, lebo Ďuro ma trafil vodou. No, celé video si budeš môcť pozrieť aj na www.express.sk, ako si nás krásne rozosmiala, teda hlavne Ďura. Ďakujem pekne. Prosím ťa, dokončí nám tú príhodu. No ja som teda bola v tom fotostúdiu a sedla som si oproti tomu kreslu a pani vraví, že dole ramienka si dajte, lebo dole ramienka. A ja som to pochopila tak, že si mám dať dole ramienka, akože stielka, nič, a potom, že nie, iba sa troška pri hrbte. Chudia moje, aha, no, veľké ramienka má, no ja som šípil, že ideme tým smerom, len som si chcel byť istý. Martina, gratulujeme ti k tabletu. Aj k SIM karte. A užívaj ešte deň. Čau. Dovidenia. Ahoj, dovidenia. Ďakujem. Rozosmej Ďurov a vyhraj tablet od Tesco Mobile. A nezabudni, že na dvojnásobnom kredite od Tesco Mobile fakt nie je nič smiešné. Pretože vďaka nemu voláš, SMS-kuješ a surfuješ za polovičné ceny. Baví nás, baviť vás.